Všetci diváci, dneska si s našim bratom spravíme puding domáci. My to už máme nasypaný čokoládový puding a teraz tam nalejeme mlieko. Teraz to zamiešame. Zamiešaj. Poriadne. Poriadne si to zamiešame. A teraz tam dáme 4 lyžičky cukru. Potom to zase zamiešame a nalejeme zase mlieko. Dobre, teraz tam zase nalejeme mlieko. Potom to zase zamiešame a dáme to zohriať. Tak ako vidíte, my sme si už dali do misky aj banány a piškoty. Vy si tam môžete dať hociaké ovocie a čo chcete. A potom to už iba polejeme tým pudingom a necháme ho vychladnúť. Takže takto to nejak má vyzerať. A my to už dáme iba do chladničky a potom vám to ukážeme hotové. Tak zatiaľ čaute.